pondelok 2. septembra 1619. V čase, keď Rákociho vojska útočili na košické hradné brány, zišli sa v kráľovskom dome traja muži. Spájala ich príslušnosť k jednej reholi a nenávisť okolia. Kto boli títo muži? Čo sa vlastne udialo, že sa stali vyhnancami vo svojom vlastnom misijnom dome? Katolícka cirkev v druhej polovici 16. storočia reagovala na tlaky reformácie, ale najmä na vnútorné volanie po duchovnej obnove snahou o prerod. Úsilím odvrátiť sa od formálnej viery k skutočnej a úplnej službe Bohu. Jednou z bášt tohto hnutia sa stala Spoločnosť Ježišova, jezuiti. V roku 1606 cisár Rudolf uzavrel s Turkami tzv. Viedenský mier. V jeho intenciách mala katolícka cirkev ustúpiť zo svojich pozícií v prospech protestantizmu. Viedenský mier tiež stanovil, že spoločnosť Ježišova nesmie v Uhorsku vlastniť žiadne majetky. Tieto nariadenia však len odzrkadľovali atmosféru tej doby, atmosféru rokov plných politických kalkulácií, zrád a podlostí. Mnoho mocných povstalo voči cirkvi a jeden z najväčších zápasov o jej osud sa rozhodol Štefan Rákoci uskutočniť priamo v Košickom kráľovskom dome. Stálo proti nemu neveľké vojsko, traja muži. Tu sú Štefan Pongrác. Narodil sa približne v roku 1583 v sedmohradskom mestečku Alvinc. Pochádza zo šľachtického rodu. Vyrastal v prostredí, ktoré bolo nábožensky vlažné, ktoré vo vzťahu k Bohu volilo skôr morálne kompromisy, než úprimnú oddanosť. No duch zažal v Štefanovi svoj plameň. V roku 1602 vstúpil v brnianskom kláštore do Spoločnosti Ježišovej. Študoval a pracoval v Prahe, v Ľubľane, v Štajerskom Hradci. V roku 1615 prijíma kňazské svätenie. O rok neskôr pôsobí, ako sa dozvedáme z dobových spisov, v kolégiu Spoločnosti Ježišovej v Humennom. O 2 roky, v roku 1618, ho predstavení posielajú do Košíc, aby sa tam stal predstaveným misií. Rozvážny muž, hlbavý vzdelanec. Dnes, keď ho uväznili, má asi 36 rokov. Melichár Grodecký. Narodil sa asi v roku 1584 v poľskom Tešíne. Je potomkom rodu, ktorý bol vážený a ctil si vzdelanie i zbožnosť. Z rodiny Grodeckovcov vzišlo viacero kňazských povolaní. Ako mladý chlapec študoval Melichár vo Viedni. Neskôr v roku 1603 vstupuje v Brne do noviciátu Spoločnosti Ježišovej. Študuje a učí v Prahe i v Štajerskom Hradci. Kňazom sa stáva v roku 1614. Dlhší čas pôsobí v Prahe, no aby unikol nepokojom, ktoré tam vypukli, v 1618 roku sťahuje sa postupne na východ a skončí až v Košiciach, kde ho spolubratia privítajú v auguste 1619.
Melichar Grodecký je dynamický typ, organizačný talent s postrehom a schopnosťami psychológa. Dnes, keď ho uväznili, má asi 35 rokov. Marek Kryžin. Narodil sa roku 1588 v Križevci, nedaleko chorvátskeho Záhrebu. Jeho rodina patrila k nižšej šľachte. Chorvátsko bolo v tom čase nepochybne najkatolíckejším krajom vtedajšieho Uhorska. Táto duchovná formácia priviedla Marka už ako 12-ročného študovať do školy vo Viedni, ktorú spravovali jezuiti. V roku 1607 odchádza do Štajerského Hradca, kde pokračuje v štúdiách. Stáva sa magistrom filozofie a fyziky a v zápätí sa sťahuje do Ríma, do povestného Collegia Germanica na štúdia filozofie. V roku 1615 sa stal kňazom a zakrátko sa stáva doktorom teológie. V septembri 1615 odchádza do nepokojmi zmietaného Uhorska, aby tam pomohol pri stabilizovaní pomerov. Pod duchovným vedením arcibiskupa Pázmaňa pracuje s trnavskou mládežou. V roku 1616 sa stáva ostrihomským kanonikom a o 2 roky neskôr komárňanským arcidiakonom. V roku 1618 ho posielajú do Košíc, kde treba vyriešiť množstvo duchovných, ale tiež administratívnych problémov. Marek Kryžin je na takúto úlohu ako stvorený. Má vzdelanie európskeho formátu, je rozvážny, rozhodný, schopný niesť zodpovednosť za tie najvýznamnejšie úlohy. Dnes, keď ho uväznili, má asi 31 rokov. Všetci traja títo muži sa stali vyhnancami v košickom dome, ktorý nazývali kráľovským domom. Traja bratia v Ježišovej spoločnosti, v kráľovskom dome, v spoločnosti Kráľa nebies.
jednoducho preložia na iné miesto. Tak ako sa to v minulosti neraz stalo našim spolubratom. Spolubratom jezuitom. Záchranné lano. Vaša excelencia, rákociho vojska ostávajú pred múrmi mesta. Naši všemožne vzdorujú ich postupu.
Brašíke, prečo? Nie
staral o ich majetok. O ja som počul volanie Pána, volanie Pána. Volanie Pána, volanie Otcovi som napísal, musím počúvať hlas svojho svedomia, preto vás prosím, Otče, nevyhrážajte sa mi, prosím, nevyhrážajte, nevyhrážajte. Aj keby ste ma chceli uvrhnúť do väzenia, väzenie by sa mi stalo. Väzenie by sa mi stalo policiátom. Aby som sa udúžoval v kresťanskej viere. A v úplnom odovzdaní sa Bohu, odovzdaní sa Bohu. Čo si želáte, páni? Hľadáme otcov Štefana, Melichara. A Mareka. A o čo ide, prosím? Závažné záležitosti. V záujme monarchie. Ale súkromie otcov... My sa už o ich súkromie postaráme. Otcovia, chcem sa vám v mene predstaviteľov mesta ospravedlniť. Došlo k nedorozumeniu, ktoré nás mrzí o to viac, že sa dotklo duchovných osôb. Páni Štefan Pongrác, Melichar Grodecký a Marek Kryžín, ste voľní. Vidíte, bratia, otec ma
správne predpokladal, že ide iba o omyl. Fascinuje ma tá živá viera. Je v nej čosi transcendentné a zároveň prosté. Pripomína mi to časy, keď som býval ministrantom. Tá čistota detskej duše. Ale život všeličo poprekrúca, však, pán profesor. Vy vzdelanci, ale aj my všeobecne rozhľadení ľudia. Samozrejme, ktorí sa vám nemôžeme rovnať. Vidíme veci inak. Však, pán profesor. Ale viete, a veľmi dobre to viete, pán profesor, ak uplatníte svoju inteligenciu A nadhľad nad vecami, pán profesor. môžete pomôcť tým dvom úbožiakom. Keby som mal aspoň slovom z ich svetosti. Môžete pomôcť tým dvom odkojencom svojich sviečkových materí od toho najhoršieho. Od smrti, pán profesor. Pozrite sa, vás ušetríme tak či tak. Lebo vás ešte budeme potrebovať. Otázkou ostáva, či necháte zomrieť ich. Čo chcete? Stačí len malý nepatrný podpis, tú dorožku spisu, že sa vzdávate katolíckej viery. Nikdy! Vy si myslíte, že ten váš Boh je taký malicherný ako vy? Jemu je to absolútne jedno, či ste katolík a či luterán, to si buďte istí. I tak sa raz budete všetci piecť za tie vaše poršenia zbudzujúce spory. Takže? Nie, vravím nie. Vy ste poriadna svinia, pán profesor. Do skorého videnia!
Odpusť mi, brat môj, odpusť. Odpusť, brat môj, odpusť. A čože by som ti mal ja odpustiť? Brat môj. Odpustenie? Ja, priateľ, ja som bol možno Judášom. Judášom, ktorý zapredal Krista. Zapredal Krista. Zapredal síce Krista, no kvôli Kristovi. Pomiatol sa, No kvôli Kristovi. nevydržal, zdá sa ťarus. Pomiatol! Z lásky ku Kristovi, milovaní bratia, v najstrašnejšej chvíli svojho života rozhodol som o vás. Iste si rozhodol správne. V akej veci to bolo? O veci. Bratia, odpustenie. Bratia, odpustenie. O veci Vašej smrti. Smrti. O veci vašej smrti. takej veci môže konať iba Boh. O veci Iba Boh. vašej smrti. Takej veci môže konať iba Boh. Ale my sme neraz jeho nástrojom. Predal si nás za stádo oviec. Spojil si sa, priateľ môj najdrahší, s Turkami a v mene Allaha nás vydáš na hranicu. Je čas na žarty. Žarty. Dvaja muži, čo nás navštívili, prišli s podlým úmyslom o tom, ako sa nám ospravedlnili a povedali, že sme slobodní. Stiahli si ma k sebe, stiahli si ma k sebe a dali podmienku. Iste
sme tam vonku nemúkli o návšteve tých 7 lotrov. Alebo aby sme sa stiahli do úzadia, nepoburovali evangelizáciou. Nie, bratia, nie. Lebo tí lotri výmenou za vaše životy žiadali odo mňa vyhlásenie. Že sa vzdávam katolíckej viery. Sloboda bola iba klamom, sloboda bola iba ilúziou, ako kedysi had veľskú Evu. Nemohol som, nesmel som prestúpiť Boží zákon. Rozhodnutia Pánove sú správne.
Kázania Pánove sú jasné, osvecujú oči. Bázeň pred Pánom je úprimná, trvá na veky. Výroky Pánove sú pravdivé a všetky spravodlivé. Vzácnejšie sú než zlato, než veľký drahokam. Sladšie sú